Skutočný Optimus Prime Transformer stále padal priamo do tej vodnej plochy. Tak som si priniesol svoj obrovský magnet, aby som tu vyskúšal magnetický rybolov a zistil, či je to pravda alebo lož. A práve teraz som niečo chytil. Mám niečo veľké a ťažké, čo pôsobí ako nákladné auto. A mimochodom, chlapci, pozrite sa podo mnou. Tento most na zemi vyzerá ako dvojité kolesá z nákladného auta. A mám pocit, ako by Optimus vošiel priamo do tej vody. A teraz ho môžem skúsiť vytiahnuť von. Ale pozrite sa, čo som videl online. Toto vyzerá ako skutočne Optimus Prime, ktorý sa mení na nákladné auto a prenasleduje ho polícia. Áno, chlapci! Toto nákladné auto, toto pekné nákladné auto sleduje polícia. A potom sa pozrite, čo sa stalo. Vidíme, že nákladné auto išlo pod vodu. Toto je šialené. A teraz môže byť skutočný Optimus Prime na vode. Hej! Pozrite sa. Čo? Bože môj, to nie je možné, chlapi. Je to ruka? Je to ruka Optimusa Prima? Naozaj to tak vyzerá. Toto je jednoducho šialené, chlapi. Bože môj chlapi, toto je tak neuveriteľné, toto je šialené. Pozrite, aké je to veľké, je to väčšie ako moja ruka. A vyzerá to ako skutočná ruka Optimusa Prima. Takže všetko to môže byť pravda. Skutočný Optimus Prime chodil v tom lese a potom náhodou vošiel pod vodu. Takže musíme pokračovať v magnetickom rybolove, aby sme ho priniesli späť. Možno Optimus Prime z Transformerov potrebuje našu pomoc. Tak poďme hodiť magnet. Dobre. Neviem, či je Optimus Prime ešte nažive, ale stále je pod vodou a možno potrebuje našu pomoc. Nie, chlapi, zdá sa, že môj magnet sa zasekol. Možno sme chytili celé nákladné auto a nie je možné ho vytiahnuť z vody. Som príliš slabý. Takže použijem svoje ďalšie pick-up auto, aby som ten zaseknutý predmet vytiahol z vody. Poďme ho dostať von. No tak, chlapi. Takže teraz musíme priviazať lano od môjho magnetu sem. Možno bude potrebovať našu pomoc. Ide presne tým smerom. Možno preto, že utekal pred Decepticonmi. Alebo to všetko vôbec nie je pravda. Ale musíme to zistiť. Dobre? Urobme tu poriadny úzol. A teraz poďme. Áno, ide to. Bože môj. Čo to je? Toto je šialené, chlapci. Bože môj. Toto je jednoducho neuveriteľné. Bočná časť kamióna, ktorá je modrej farby a má červené plamene. Bože môj, chlapci. Áno, toto sú dvere bočnej časti kamióna. Bože môj, pozrite sa, aké je to zničené. Ale chlapci, určite to bol kamión, ako sme videli vo virálnom videu. Áno, len sa pozrite. Skutočný kamión je prenasledovaný políciou. A potom, bože môj, toto je šialené, spadne priamo do vody presne rovnaký kamión. Takže môžeme predpokladať, že tento kamión je Optimus Prime. A našli jeho časti, ruku a je modrej farby a má červené plamene. Rovnako ako bočná časť kamióna. Všetky tieto časti sú veľmi poškodené. Takže Optimus Prime s niekým bojoval možno, alebo sa možno náhodou utopil. A práve teraz môže byť mŕtvý. Stále musíme hodiť magnet, aby sme zistili viac. Transformer kamión môže byť rozbitý na kúsky. Takže musíme pochopiť, čo sa tu stalo a práve teraz niečo cítim. Nie je to také ťažké ako nález predtým, ale čo to je? Tá vec vychádza z vody. A dokeľu, chlapi, to je meč Optimusa Prima. Pozrite sa na to, chlapi, toto je legendárne. Toto nie je len meč, toto je veľmi silná zbraň na boj proti Decepticonom. Dokeľu, som taký silný! Rovnaký ako Optimus Prime z Transformers, takže môžem bojovať proti týmto Decepticonom. Prečo si myslíš, že bol pod vodou? Takže Optimus Prime s niekým bojoval. Áno, videli sme to video, to virálne video. Áno, to je Optimus Prime v lese. A potom, pozri, bojuje s niekým. Bože môj, áno. Ale kto to je? Je to nepriateľ Optimusa Prime? Kto to bol? Ale nepoužil meč, zrázil ho svojimi silnými rukami, ale čo sa stalo potom? Musíme ďalej házať magnet, aby sme to zistili, pretože potrebujeme nájsť viac vecí, aby sme dokončili naše vyšetrovanie a možno našli
A možno našli celého Optimusa Prima. Áno, tento terén je veľmi šmyklavý. Preto Optimus Prime skončil pod vodou a bol tak veľmi poškodený. Práve teraz opäť cítim niečo ťažké. Možno konečne to je celý kamión, nielen časti Optimusa Prima, ale celý vonkajší autobod je asi. Pripravený byť odhalený. Bože môj! Bože môj! Čo to je? Znova, bože môj! To je ďalšia časť Optimusa Prima! Bože môj! To je kapota auta toho obrovského masívneho kamióna. A tu má modrý oheň. A tu môžeme vidieť znak Autobotov. Bože môj! Takže môžeme predpokladať, že Optimus Prime bol počas tohto prenasledovania alebo po náraze do vody tak vážne poškodený, ale môžeme pozbierať všetky časti Optimusa Prima a potom ich môžeme opraviť. Takže poďme s tom pokračovať, aby sme to dokázali. A chlapci, ak ešte stále pozeráte, nezabudnite sa prihlásiť na odber, aby ste získali ďalšie a ďalšie dobrodružstva s magnetickým rybolovom. Prihláste sa na odber hneď teraz a my budeme hádzať. Tak poďme na to! Áno, chlapci, myslím, že viem približné miesto, kde by mohol byť celý Optimus Prime, alebo možno aj iní transformery. Mám niečo ťažké a niečo veľké. Vidím to, chlapci, vidím to, bože môj. Áno, to je ďalšia časť Optimusa Prima. Toto je šialené, chlapci, len sa na to pozrite. A máme tu nejakú vnútornú vec, ktorá je určite súčasťou vnútra Transformera. Áno, Transformery sú naozaj silní. Toto je vlastne tiež ťažké. Bol tak veľmi poškodený, chlapci. Pozrite sa, aké sú tie veci veľké a ťažké. Optimus bol obrovský. Bol naozaj obrovský. A myslím si, že táto časť je časť jeho krku. Je taký ťažký a taký silný. Toto je jednoducho šialené. Toto je šialené miesto na magnetický rybolov. Dostali sme celého Transformera Optimusa Prima z vody. Máme jeho bočnú časť. Máme kapotu auta, dvere a veľa jeho vecí ako ruky. Ale čo sa tu vlastne stalo? Možno by sme mali házať odtiaľ, pretože tam vidím niečo zvláštne. Poďme pokračovať v našom vyšetrovaní. A chlapci, napíšte do komentárov, kto je váš obľúbený Transformer a možno sa sem potom vrátime a pokúsime sa opraviť Optimusa Prima z tohto dielu. Ale poďme, pokračujme tu v magnetickom rybolove. Možno je tu viac Transformerov. Bože môj. To je veľa častí Optimusa Prima. Tu môžeme vidieť viac častí modrej farby s ohnívou červenou. Ale čo je to, chlapci? Toto je znak Decepticonov. Bože môj, to je časť lietadla. Poďte bližšie. Myslím, že to je akési boisko, kde Optimus Prime bojoval proti Decepticonovi. Ale neviem meno toho nepriateľa, Decepticona, ktorý bol lietadlom. Ak viete, pokojne napíšte do komentárov, chlapci. Som naozaj zvedavý. Ak ste samozrejme múdri. Ale pozrite, bol tiež veľmi poškodený, pretože všetky tieto veci, tieto časti lietadla nepriateľa, Decepticona, Transformera, ale táto časť, toto je ďalšia časť Optimusa Prima. Toto je pneumatika z kamióna, rovnako ako tamtá. Takže toto je predná časť kamióna, takže kedysi to vyzeralo nejako takto. Myslím, že to môže byť výfuk, ktorý je tiež súčasťou Optimusa Prima. Takže chalani, nazbierali sme viac častí Optimusa Prima, takže ich môžeme zobrať a potom ich môžeme priniesť späť na miesto, kde sme boli predtým, aby sme pokračovali v obnove Optimusa Prima. Ale najprv poďme skúsiť hodiť sem magnet. Možno nájdeme viac častí a pochopíme, čo sa tu vlastne stalo. Kto bol zničený a prečo. Takže nestrácajme čas a pokračujme v hľadaní magnetom, aby sme našli ďalšie nálezy Transformerov. A práve teraz... Áno, moje lano sa napína, takže cítim niečo na mojom magnete. Pozri sa na túto bublinu. To je šialené. Čo to je? To je ďalšia trúbka, alebo čo? Fúha, chlapi! Bože môj, je to to, na čo myslím? To je blaster. Optimus Prime Blaster. Bože môj. Toto je veľmi silná zbraň. Ešte silnejší ako meč, ktorý sme našli predtým. Tuto je šialené, takže možno Optimus Prime použil túto veľkolepú zbraň na to, aby zničil toho hlúpeho Decepticona po častiach.
Ale našli sme ju pod vodou. Ak ešte funguje, poďme to vyskúšať, chalani. To znie zaujímavo. Dobre, poďme to skúsiť. Bože môj, táto zbraň bola zničená. Možno preto, že prišla do kontaktu s vodou, ale to je trochu zvláštne. Videl som, že zbrane transformerov sú veľmi silné a odolné voči vode, ale nie. To fakt zamží. Tak poďme ďalej hádzať magnet. Možno nájdeme viac zbraní. Poďme. Áno, možno aj pod vodou Optimus Prime. Alebo je tam viac transformerov. Ale cítim niečo na svojom magnete. A ideme vytiahnuť tú vec z vody. Wow, zase niečo modré, chalani. Máme niečo modré, ale môj magnet sa zošmykol. Tak sa pozrime, čo to je. Čo to je? Wow, chalani! To je určite ďalšia časť Optimusa Prima. Časť kamióna. Je to vlastne čelné sklo. Takže to má byť namontované pred vodiča. Vodič? Vodič vo vnútri Optimusa Prima? To nie je úplne správne, ale každopádne. Našli sme čelné sklo a budeme potrebovať túto vec aj ostatné diely, aby sme obnovili celého Optimusa Prima. Čoskoro ich teda prinesieme späť a začneme s obnovou. Ak sa vám toto video páči, samozrejme. Ale poďme to skúsiť. Poďme na to! Áno, vlastne áno. Ako som už povedal, milujem Optimusa Prima. Je to môj obľúbený transformer. Je taký silný, ale ktorý je tvoj, som naozaj zvedavý. Takže, môj nález je veľmi ľahký. Tento raz, hej. Máme bublinky a máme nález. Počkaj, čo? To vyzerá ako nejaký ovládač, ktorý sa zdá, že bol nainštalovaný aj vo vnútri kabíny Optimusa Prima, pretože má rovnaké farby. Takže je ten ovládač na ovládanie ich Optimusa Prima? To nie je možné. Optimus Prime je ako živá bytosť, ale bol ovládaný niečím. Neviem. Poďme sa vrátiť k Optimusovi Primeovi, ktorého sme našli predtým a zamyslíme sa nad tým. Takže áno, celé to naozaj vyzerá ako Optimus Prime. A myslím, že čelné sklo bolo nejako takto namontované. Potom tu máme kapotu auta, tá časť bola tu. Samozrejme, koleso je na svojom mieste. Máme tu celú ruku, veľmi silnú a veľmi pevnú. Jednu. Táto ruka držala meč. Máme tu výfukový systém a celú bočnú časť kamióna. Takže si myslím, že musíme pokračovať v magnetickom rybolove, ale stále nechápem prečo. Prečo bol Optimus Prime rozbitý na kúsky po boji s týmto Decepticonom? Prečo zmizol pod vodou, ako sme videli na videách? Jediná vec, ktorá ma zaujíma, ktorú nechápem, je ten ovládač. Bol akoby vypnutý, ale prečo? Prečo táto vec bola vo vnútri Optimusa Prima? Ako to funguje? Nerozumiem tomu. Čo? Čo sa deje, chlapci? Počkajte. Toto je ovládač Optimusa Prima. Táto vec ovláda ruku a možno ovláda celý kamión. Takže tu bol vodič, ktorý používal predné koleso, čelné sklo a ten ovládač. Šoféroval ten kamión Optimus Prime. Takže to nie je skutočný Autobot. To je falošný. Je to veľmi profesionálna replika. Bože môj, toto je šialené. Toto je také zvláštne. Nikdy som si nemyslel, že je to možné, chlapi. Takže to nie je skutočný Optimus Prime, ktorý sa dostal do tej vodnej plochy. Teraz je všetko jasné, chlapi. Ale stále to môžeme opraviť. Stále môžeme obnoviť celý Optimus Prime kamión. A ak to chcete vidieť, prihláste sa na odber nášho kanála, dajte tomuto videu like a napíšte komentár. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Volám sa Slav, ďakujem za sledovanie. A to bol Optimus Prime, ktorého ste našli pod vodou počas magnetického rybolovu. Meč bol tiež falošný. Myslím si.